Ľudský druh je jediný na tejto planéte, ktorý si často vedome robí peklo zo života. A vôbec pritom nepremýšľa nad dôsledkami. Dokáže ničiť slobodu, hodnoty, krásu, lásku i priateľstva. A dôvod? Sú ich možno tisíce. A možno nepotrebuje žiadny. Desiatky vojnových konfliktov sa dejú po celom svete. Ten najintenzívnejší už viac ako 10 ročie v Afganistane. Názorov na túto vojnu už bolo vyslovených mnoho. Väčšinou sú z tých, ktorí celé dianie sledujú z pohodlia mieru v bezpečnej krajine. Sú ale aj takí, ktorí to, čo sa tam deje, majú vrité do pamäti navždy. Preto, lebo to zažili na vlastnej koži. Príslušníci 5. pluku špeciálneho určenia od roku 2011 patria aj operačne do spoločenstva špeciálnych síl sveta. Práve vďaka tomu, čo aj v tejto chvíli dokazujú v Afganistane. No keď pomôžu tým ľuďom, no to nech idú. Však ľuďom treba pomáhať, či nie? Všetci sme pred Pánom Bohom ľuďmi i rovnaké. To treba pomáhať. Tie peniaze určite by sa nám zišli aj niekde inde na Slovensku. Pokiaľ to na nejakej dobrovoľnej báze, že tí ľudia nie sú do toho nútení, tak asi je to v poriadku. Ako moderná krajina proste musíme takéto niečo, alebo nemusíme, ale mali by sme podporiť svojím spôsobom. No, mne to je fakticky jedno, ale také sú, ale podľa mňa to robia len kvôli peniazom. A tiež mám kamaráta, ktorý je v Afganistane, ale tiež viem, a je to také smutné, že ako som vytešuje z toho, že tam má ísť a má doma malú dceru, ktorú necháva s manželkou vždy na pol roka, keď odíde. A bežný človek si povie, že sa to netýka v žiadnom prípade to, čo sa deje v vzdialených krajinách, ako napríklad Afganistán, ale pravda to nie je. Otvárame dvere! Dobre, dobre. Otváraj! Daj dole! Je ťažké nám rozprávať, čo sme tam zažili, ľuďom, ktorí tam s nami neboli. Ale rozumiem im, že to je ťažko pochopiť, pretože ten civilný život v našom priestore na Slovensku je úplne iný. Vojna samotná, nedá sa to identifikovať. Proste ťažko sa to vysvetliť slovami. Človek, ktorý to nezažil, to proste nepochopí a ťažko sa to identifikuje. Pove! Nespomaluj! Pove si vyklikňa! Keď si pozriete niektoré tie blogy alebo fóra, tak vidíte, že sme v nemilosti a sme iba nejaká partička žoldákov, ktorí to robia pre peniaze. By sme zobrali bežného občana Slovenskej republiky a zobrali by sme ho do vojny. Osobne si myslím, že by zažil hrôzu. Do Afganistánu sme určite nešli si robiť zárezy na pažbu. V Afganistane vo vzduchu cítiť taký, neviem to popísať, ale taký zvláštny, poviem,
nie zápach, ale niečo tam vo vzduchu visie. To si myslíme najstrašnejšie. Utrpenie tých malých detí. Každé piate dieťa sa nedožije 5 rokov. Otvorené dvere! Človek, keď je rodič, to tak úplne inak vníma. Come on, come on, malé detsko! Dieťa! Deti sú častou obeťou v tomto konflikte. V novinách počujeme alebo v médiách takéto vyhlásenia, že vojaci, ktorí chodia na zahraničné misie, že to sú žoldnieri a chodia tam zabíjať ženy a deti za peniaze daňových poplatníkov. Určite to zamrzí to, že nás takto nazývajú. Myslím, každý z nás sa snaží dať zo seba to najlepšie. No a keď je tá snaha vlastne korunovaná iba nepochopením a odmietavým postojom tej verejnosti, tak je to trošku také skľučujúce. Toto nie je žiadna počítačová hra. Vorok čistý! Toto je pohľad slovenského vojaka na realitu. Tvárou v tvár na území ovládanom povstalcami. Na území, kde je nebezpečné všetko a každý. Ruku na srdce. Koľko z nás by zvládli robiť to, čo títo chlapi? Piatý pluk určite nie je hrubá sila. Piatý pluk je o výcviku, o vzdelaní, v odbornostiach a o skúsenostiach z nasadenia. Lupo! Vidíš za roh? Bacha, máš tam otvorené okno hore nejaké! Operácie špeciálnych síl sa neodohrávajú v relatívnom bezpečí vojenskej základne. Ich úlohou je v súlade s afgánskymi právnymi normami neutralizovať siete teroristov. Chrániť miestne obyvateľstvo a vytvoriť podmienky pre odovzdanie zodpovednosti do rúk afgánskych partnerov. Prvýkrát od druhej svetovej vojny tak majú Slováci mandát na špeciálne operácie. Nemajú také hodnoty ako my. Ja sa nedokážem odpáliť desi na stanici, oni to dokážu. To sú také rozdiely, ktoré ja nedokážem pochopiť a veľa ľudí na Slovensku nedokážu pochopiť. Špeciálny prieskum a pozorovanie, úderné akcie, vojenská asistencia či protiteroristická činnosť, to všetko títo chlapi plnia za pochodu pri výcviku afgánskych špeciálnych policajných zložiek. Ross, can you ask him if there are just women? Určite, že ona je jedna z najhorších možností riešenia konfliktu medzi ľuďmi. Vždy to má fatálne následky, vždy pri tom trpia civilisti, alebo aj samotní vojaci pri tom trpia. A hlavne mladí ľudia, ktorí sa s tým nevedia vyrovnať. Vojna v tom najrídzejšom slova zmysle. Môžeme polemizovať o jej legitimite, ale títo vojaci si ju nevymysleli. Sú tam dobrovoľne a majú svoje poslanie.
veria v zmysel svojej operácie. Nemusíme s tým súhlasiť. Ale čo v skutočnosti vieme o ich práci v Afganistane? To, čo sa dočítame v novinách? Akí sú to chlapi? Poznáme ich? Mali by vôbec Slováci bojovať v takýchto operáciách? Obvykle sa hovorí, že keď sa veľkí bijú, miesto malých je pod stolom. Ja s tým osobne nesúhlasím. Keď sa deje niečo veľké vo svete, Slovenská republika je štát ako každý iný a keď ide o veľa, malo by sa do toho zapájať. Preto si myslím, že naša účasť v Afganistane je úplne v poriadku. Vojenské operácie by sa nemali posudzovať len podľa výkonu vojakov, ale aj podľa medzinárodného práva, všeobecnej spravodlivosti a ľudských práv. A treba povedať, že z tohto hľadiska som hlboko presvedčený, že sme v Afganistane nemali čo robiť. Myslím si, že keby raz v budúcnosti prišlo za mnou moje dieťa a povedalo mi, že sa chystá na misiu vojenskú, že ide niekam do zahraničia, dajme tomu do Afganistanu, tak teraz to, čo poviem, bude asi veľmi odvážne vzhľadom na to, že nemám zatiaľ deti, ale rozhodne by som asi bola zaskočená. Bála by som sa najviac na svete. V Afganistane majú riešia ľudia problémy iné. Či prežije, či bude mať čo jesť, či úroda bude dobrá, alebo nepríde talibanec, alebo povstane, povstalec, nezoberie mu všetky zásoby, nezoberie mu peniaze, nezbije ho, nezabije mu deti, či mu odvlečie syna do hnutia Talibana alebo do nejakého iného povstaleckého, nejakej skupiny na silu. Toto ľudia riešia tam. Niekto je učiteľom, niekto lekárom, iný stavia domy. A niekto je profesionálnym vojakom. Ale dnes už slovo vojak neznamená to, čo pred niekoľkými rokmi. Zvlášť, ak ide o jednotku špeciálneho určenia. Tých pár vyvolených, ktorí sa zhruba v 20-člennej jednotke dostanú do rotácie, musí spĺňať enormné nároky a sami vedia, prečo tam idú. Nemal by som to na kameru hovoriť, ale prenesli sme vlastne to miesto, kde sa rieši ten problém, kde sa hasí ten oheň, tam a nemáme a nemusíme ho hasiť tu doma. Možno si povieme, že je to odvážne tvrdenie, ale čo všetko vieme o dianí v tejto vojne? To, čo si prečítame alebo pozrieme v televízii, informujú médiá o všetkom do detailu? Nemohli by sme napríklad tohto spútaného muža stretnúť za určitých okolností u nás doma, ak by ho slovenskí špeciáli nezadržali? Ja by som len koľko povedal, že v Afganistane vnímajú ich, ako všeobecne hovorí, z západu prišli nejaké vojaci z Spojených štátov, väčšine sú Američania. Priamo tie Afganci ako nejak tak nevnímajú, že to sú Slováci, ktorí prišli nie iba bojovať, prišli pomáhať nám, odminovať tú realizácie, rekonštrukciu nám pomôcť. Sme rôzni a niekto sa narodil možno ako vojak. Niekto si povedal v živote, že bude slúžiť tomuto a že pre neho to je najdôležitejšie a najbližšie v živote. Takže snažím sa to pochopiť. Ale myslím si, že sú tam aj ľudia, ktorí idú aj do misie mnohokrát v dnešnej ťažkej krízovej dobe, aj kvôli asi aj trošku tomu, aby si nejak tak ľudia prilepšili. Afganistan, naši vojaci, to je komplikovaná záležitosť, ale každopádne si uvedomujem, že mať štát, samostatný, sebavedomý, funkčný štát znamená aj mať ľudí, ktorí sú schopní zabíjať a zároveň zomierať za tento svoj štát. A to sú tí chalani, ktorí sú, pre mňa osobne sú to tí chalani, ktorí sú v Afganistane. Po druhej svetovej vojne sme boli prvýkrát nasadení, že my sme boli tí, čo môžu zaútočiť, tí, čo si môžu naplánovať vlastnú operáciu, tí, čo môžu prísť do dediny,
nastoliť tam nejaký poriadok, zobrať zlých chlapcov, ako sa hovorí. Naše jednotky však neprišli na východ Afganistanu šíriť násilie a strach. Ich úlohou bolo poskytnutie vojenskej pomoci a asistencie v prospech afgánskej národnej polície s cieľom zaistiť a udržať poriadok a bezpečnosť v provincii. Ten nepriateľ, ktorý nám dnes čeli, ktorý je vlastne Taliban, nemá až takú strašnú silu, ako by sa zdalo. A nie až toľko veľa ľudí stojí za ním na jeho podporu. Ľudia podporujú Taliban len kvôli tomu, že sa ho boja. A strach vie byť veľký nepriateľ. Od 70. rokov je domáce obyvateľstvo vo vojne. Mení sa len ich protivník. Získavanie dôvery je preto takmer nesplniteľná úloha. Častokrát, keď sa niekde ukážeme a ukážeme, že sa my Talibanu nebojíme a robíme svoju robotu, tak jednou dobre mierenou akciou my dokážeme presvedčiť 500-700 obyvateľov takej dediny, že môžu veriť koaličným jednotkám. Takisto, ako sú prokoaličné dediny, sú aj protalibanské dediny. Môže človek vycítiť, že áno, tí ľudia sú prokoaliční, ale celá situácia ich vedie k tomu, aby sa takto nesprávali, pretože tí ľudia sa boja a nechcú ísť vlastne proti svojim rodinám. To, že zoberiete niekoho, že niekoho odzbrojíte, ešte neznamená, že mu zabraníte robiť zlé veci. Zoberiete mu samopal, zoberie si mačetu. Zoberiete mu mačetu, pôjde s kameňmi. Jednoducho, niekedy je potrebná väčšia sila na to, aby zastavila inú silu. Vojenská prevaha, špičkový výcvik, bojová technika a najmodernejšie technológie na jednej strane a nepriaznivá klíma, horské oblasti, neprehľadný terén s nasmrť odhodlanými povstalickými frakciami na strane druhej. Kto je tu vo výhode? Našiel sa jeden dokument, kde bol napísané presne počet objednaných oných nábojov do oného, do RPG-čiek, do AK-čka, do PKM a telefónne číslo. Treba to zobrať. Pre nich Taliban nie sú partizáni, ktorí oslobodzujú krajinu. Pre nich sú to teroristi, ktorí rozširujú teror a ISAF je jeden z nástrojov, ako sa ich zbaviť. Sú tu ID komponenty, je tu magnety, sú tu, je tu plný černý prach s bleskovicou, samé trafo na napájanie, vieš, na IDčka. Hej, sú magnety, tí dve kruhy. Kalach. Kompas. Nepáči sa mi vojna ako každému a práve zbraň alebo všeobecne armády, vojska považujem za jeden z nástrojov, ako tomu zabrániť. Všetok nájdený materiál je bezprostredne po akcii minulosťou, ale koľko sa ho v týchto horách ešte skrýva? My sme sem prišli a dúfam, že už naša prítomnosť, naša snaha ukáže tým zlým ľuďom, že sme tu a sme schopní a ochotní zastaviť ich. Mne je veľmi ťažko sa vyjadrovať a toto tam možno nedáte, ale my by sme mali dokazovať čosi svetu v nejakých iných operáciách. My by sme mali dokazovať svetu viac tam, kde to ľudia naozaj potrebujú. V Afganistane nás vnímajú ako okupantov. Slovensko sa kedysi rozhodlo, pretože sa stane samostatným štátom. Stalo sa členom medzinárodnej komunity, členom OSN. Koniec koncov ISAF je na základe mandátu OSN. Ale Slovensko išlo ďalej a stalo sa členom Európskej únie a NATO.
špecificky na to, pod hlavičkou, ktorej sa ISAF odohráva, je organizáciou, ktorá vlastne zaručuje členom bezpečnosť a bude ťažko možné chcieť bezpečnosť vtedy, keď ju sami neposkytujete. My ako ľudstvo to potrebujeme, aby sme si chránili vlastne spoločnosť, ľudí, rodiny a deti a nielen tu na našom prostredí, ale aj v iných krajinách. Tí ľudia, ktorí ten konflikt na tej druhej strane, nazvime to, oni tým veciam veria, pozerajú na nás ako na svet, ktorý je pre nich vzdialený a nám určite nerozumejú. Nielen kvôli tomu, že to je problém, ktorý je religiózny, ktorý je samozrejme o svete, strete dvoch svetov. Byť Rambo a možno, že vidieť tieto romantické filmy, to nie je robota síl pre špeciálne operácie. To je len taká krásna taký krásny romantický príbeh. Tá skutočnosť je úplne niečo iné. Hej, započíš doľava, za tým stánkom. 8525! Myslím, že služba u 5. pluku nie je len to, že byť, my sme si voľa kedy robili z toho srandu, že HTV, čo je hrdý, tupý, vytrvalý, ale je to, ten človek musí byť svojím spôsobom vlastne chytrý. Byť príslušníkom 5. pluku a plniť úlohy špeciálnych síl, si osobne myslím, že nie je pre širokú verejnosť. Talibáncov. Takže teraz nám akurát prichádza jedna azárska armáda. Ak si niekto myslí, že vlastne za múrmi alebo za bránou našich kasarní, že slúžia len tí hrdí, tupí a vytrvalí, ako som povedal, nech príde a vyskúša si. Vlastne tá mentálna stránka aj tie tá inteligencia aj musí byť na veľmi vysokej úrovni, aby človek prešiel všetkými tými kurzami, tými školami, až kým dosiahne tú operačnú úroveň, že áno, môže ísť vonku, spolupracovať s inými zahraničnými jednotkami a tá práca bude prinášať ovocie. Alfa na ľavo, bravo na pravo. Teraz sa nachádzame na ceste, ktorá je povestná tým, že sú tu naložené neustále ajdička. Za posledné 3 dní vybrali odtiaľto a zneškodnili 5 ajdičiek. Tieto kamienky v podstate sú schopní, alebo robia to tým spôsobom, že vyberú tie kamienky, naložia to ajdičko a tie kamienky dajú presne na to isté miesto. Čiže nikto z nás, bežných ľudí, nie je schopný spoznať, že tu je niečo naložené. Na tomto mieste pár týždňov dozadu došlo k incidentu, keď povstalci napadli stanovisko policajtov. Došlo k jednému smrteľnému zraneniu, keď v podstate títo povstalci RPGčkom odstrelili hlavu. Policajtovi, druhý policaj bol zranený a v podstate pri prevoze do nemocnice zomrel. Opäť sa natíska otázka, koľko bežných smrteľníkov by to zvládlo. Môže byť táto práca o peniazoch? Dá sa povedať, že každý z nás patrí tak trošku do elitného klubu, ktorý je trošku uzavretý, pretože robíme veci, o ktorých sa teda vie málo a aj málo sa hovorí. Tvoj bravo tým pôjde predu a pomôcte, tak sa pustí, bo posúďte pred nás. All guys here. Yeah, I'm again offline. Takže presúďte sa, prosím vás. Afgánsky konflikt je často označovaný aj ako stret kultúr.
ale ak spolu dokážu v jednotke bojovať bok po boku Slovák, Američan a domáci Afgánec, nemôže to byť až také beznádejné. My sme tam hlavne kvôli tomu, aby sme im pomohli, aby sme pomohli postaviť sa na nohy afgánskemu ľudu, hlavne afgánskym zložkám, aby sme im pomohli ukázať tú správnu cestu, aby sme im boli oporou, aby vedeli teda, že nie sú v tom sami. Vtiačom informácií, väčšie vzdialenosti medzi nami, dobre? Nezgrupovať sa, dobre? Chcem byť do RPGčka, aby byť čiňa. Hej, okej, go. Slow down. Zip up. Pre nich je to určite ťažké, hej, lebo oni vlastne bojujú proti vlastným ľuďom, hej, ktorí sú im jazykovo a kultúrne a nábožensky blízki. Oni to berú ako vec svojej nejakej osobnej cti, že chcú krajinu naozaj očistiť od tých darebákov a urobiť vlastne lepší svet pre svoje ženy a pre svoje deti. What we are establishing cordon at the first compound should be conducting call-out in approximately 4 mics. How copy? Reálna motivácia miestnych policajtov a vojakov, tak povediac, voči vlastným je zložitá. Slováci sa o tom presviedčali počas každej rotácie. Vidíme to v samotnom nasadení, keď sme s nimi vonku, že ten progres je enormný. A taktiež, čo si myslím, že je veľmi dobré, je hlavne morál. Morál u nich stúpol hlavne potom, ako oni sami vidia, že my ako mentori nie sme len od toho, aby sme im niečo vykvákali a pokreslili po tabuli, ale keď sa náhodou ide vykonať akcia, tak sme s nimi, vedieme ich, ukazujeme im, čo ako treba robiť. One assault team on the right and one assault team on the left. Bravo, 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 bravo. Alfa, bravo. Dobre. Alfa, bravo, bravo, bravo. Je to spolupráca, my sa spoliehame na nich, oni sa spoliehajú na nás. Treba im ukázať, že sme tu preto, aby sme im pomohli. Ale na stranu druhu treba si zadržať svoje súkromie, pretože je tu veľa ľudí, ktorí dnes síce pracujú s vami, ale o 2-3 týždne už môžu robiť proti vám. Po tom, čo bol kampaund zabezpečený z troch strán, vstúpili do kampaundu útočné týmy, ktoré kampaund vyčistili od prípadnej hrozby. Následne vykonali SSI, čo je vyťaženie miesta na prípadné dôkazy. Pracovná doba nie je fixná, či sa robí v noci, alebo sa robí denne, alebo sa robia dve operácie za sebou s minimum času na nejaký oddych. Robili doma policajti, nielen ho sledujeme, čo ako, keď sa niečo neľubí,
tam mu dám vedieť, že niečo to kontroluje, to kontroluje. Skeptické hlasy po celom svete tvrdia, že Afganistan sa po odchode koaličných síl sám neubrání. Pripravenosť a najmä sebavedomie miestnej polície a armády však stúpali každým dňom výcviku a už po niekoľkých mesiacoch boli schopné domáce sily plniť úlohy aj samostatne bez podpory Slovákov a ďalších koaličných partnerov. Zdanlivo to však človeku žijúcemu v priestore medzi Čiernou nad Tisou a Záhorím nepríde asi nejak osožné. Keď sa mňa bežný človek opýta, čím som mu ja prospešný, je to hlavne tým, že mu zabezpečujem bezpečnosť. Môže žiť, pracovať bez toho, aby sa cítil ohrozený. V Afganistane to nie je samozrejmosť. Here, in the push. Okay. Toto je zbraň, o ktorej nám majiteľ domu, o ktorej nás upozornil, že ju má. Je to v podstate veľmi stará puška z druhej svetovej vojny. Vedeli sme o nej, takže uvidíme, či je legálna. Musí mať samozrejme papiere k tomu, že uvidíme. Komponenty na ID možno. Prečo mi to zaujíme? Švelo! Chlapec sa zrejme niekedy zbiera. Keďže sa nič nenašlo, vykonal sa seek, enrollment, osôb. Takže sú v databáze pre prípad, že boli spojení s povstalcami, následne sme kampán opustili a presúvame sa naspäť vozidla. To je všetko. Na prvý pohľad rutína operácia sa však mení v jednej sekunde. Podporné týmy zo vzduchu hlásia bezprostredné nebezpečenstvo. Dostali sme neoverenú, vlastne neoverenú informáciu od nášho JTAKa. Hlási sa vpredu traja týpkovia s RPGčkami, Apache ich zlokalizujú a čakajú na ich zničenie. Teda na vysielačke hovorili, že streľba bola vedená z obidvoch strán, zhruba okolo kilometra. Tak dávajte bacha. Jednotka má nový cieľ a v rovnakom zložení postupuje podľa koordinácie velenia. Miestne obyvateľstvo sa napriek vyhrotenej situácii zdá byť absolútne pokojné. Podľa poslednej informácie, ktorú sme obdržali, v kampane sa nachádza 8 mužov. Sú tam aj nejaké ženy a deti. Takže vstup vykonať soft knockom. My ženy skôr sa na to pozeráme asi z toho takého pohľadu, že vnímame to, že tam bojujú a o svoj život riskujú synovia matiek, ktoré vôbec nemajú s tou vojnou nič spoločné. Ako otec rodiny si myslím, že ktorý má malú dcéru, je pre mňa úplne prirodzené, že keď je niekde nejaký vojnový konflikt a niečo, nejaká nepravo sa deje, tak si myslím, že na to najviac doplatia nevinní ľudia. Ženy, deti, v určitom smysle slova sú nebezpečenstvo aj oni. Áno, ale treba to rozlišovať a to použitie zbrane iba v tom najnevyhnutnejšom prípade. Vieme všetci, že keď vstupujete do nejakého ohrozeného priestoru, čo afgánske obydlá, kampaundy určite sú, tak tam môže byť hrozba kdekoľvek. Je tam určitý, človek má určitý nejaký taký nastavený ten psychický level a vtedy je veľmi, veľmi ľahké bez tréningu, keď nemá človek dostatočnú mieru tej vycvičenosti, spôsobiť nejaké nešťastie. Samotní obyvateľia toho compoundu
sú nejakým spôsobom navedení k tomu, aby boli pokojní, pretože sa tam schovali nejakí ľudia, nejaké zbranie, aby to nevyvolávalo nejaké signály, že niečo nie je v poriadku. Vždy sa snažíme znižiť alebo úplne dať do nuly straty na životoch civilistov. Za môjho pôsobenia tam neboli žiadne straty. Nikdy sme sa nesnažili proste ísť, keď to poviem takto, cez mŕtvoly, pretože Talibán alebo niektoré tieto povstalecké skupiny používajú civilistov ako ľudské štíty. Ja si myslím pravdepodobne, že vedeli, že sme tam a že prídeme. A druhá vec môže byť, že boli tam bojovníci Talibanu, ktorí proste svojou prítomnosťou a inštrukciami, ktoré im dali, aby nevyvolávali pozornosť zbytočnú, tak boli kľudní a snažili sa tváriť, akože sa nič nestalo a žiadny Taliban nikdy nevideli a žiadny Taliban sa tam nikdy nenachádzal. Prvé tri rotácie slovenských špeciálnych síl majú za sebou viac ako stovku operácií podobných tejto. Zadržali pri nich viac ako 50 podozrivých osôb s rôznym stupňom dôležitosti. Ale nie len to. Spolu s nami chodia jednotky, ktoré im stavajú studne, stavajú školy, nosia im iné veci ako je teror. Takže takisto nikdy sa nestáva takým spôsobom, že by sme vystupovali nejakým spôsobom agresívne, arogantne voči tým ľuďom. Je to o rešpekte, úcte a vzájomnej dôvere. Pre mňa v úvodzovkách, ak by som použil zbraň, slovo zbraň, tak je láska. Ak by mi môj syn povedal, že hodlá ísť do Afganistanu, tak by som z toho bol dosť smutný, lebo ja to práve berem tak, že súčasťou ich údelu a dílu je to, že sú pripravení zomrieť na mieste, ktoré ja osobne vôbec nepoznám a nemám k nemu vzťah. Svetu pomôžu nie zbranie, nie zbrojenie. Afgánsky ľud už nechce bojovať, ako ja všímam, vnímam, aj keď s nimi rozprávam. Už sú plné zuby majú z tých vojny, ktoré tam boli v Afganistane. Celá táto vojna a účasť našich rodákov v nej má však ešte jeden veľký a mimoriadne osobný rozmer. Moja zbraň je iba nástroj. Není to moja milenka. Není to nič, čo by som potreboval držať v rukách každý deň. Takisto ako iné profesie používajú svoje nástroje. 1 kilometer. Poď. Sú určite veci, na ktoré sa človek nikdy nemôže pripraviť. Sú veci, s ktorými sa musí vyrovnať sám a tým sme možno, ťažko povedať, či my sme tým špecifickí, ale každý chlap, ktorý bol so mnou, si myslím, že sa s tým dokázal vyrovnať svojím spôsobom a každý to vnímal inak. Inak! Častokrát sa hovorí o tom, ako sa my môžeme vyrovnávať, alebo ako sa vyrovnávame so smrťou. Či už ju spôsobíme, alebo sme svedkom takejto udalosti. Každý sa s tým vyrovnáva sám. Človek musí byť odolný, musí byť pripravený na takéto situácie. Two guys! Two guys here!
môže sa stať, že pri operácii nikto nezahynie alebo nikto nezomrie násilnou smrťou a môže sa stať opak. Do Afganistanu musí ísť človek pripravený s tým, že bude musieť stlačiť spúšť. Musí si človek uvedomiť, že ak to neurobím ja, tak to urobí ten protivník. A ja nezachraňujem len sám seba, ja zachraňujem tú chvíľu celý tým. Každého jedného člena tej mojej skupiny, ale tak každého jedného člena aj tej partnerskej skupiny, ktorá bola z miestneho obyvateľstva. Yeah, check it! Stop, check it! Blargaj! Hey! Come here! My pracujeme v malých skupinách, sme závislí navzájom od seba. To znamená, že ten chlap po mojej pravici a ľavici, to sú najdôležitejší ľudia na svete v ten moment. Bola taká situácia, keď sme museli zastaviť človeka. Ja som to osobne nebol, ale bol som za to zodpovedný. A doteraz niečo je podvedomí, máte niečo, že sa niečo také stalo a stále je to v hlave, to neodstraníte z hlavy. Určite nie sme roboti. Každý má svoje vnútro, každý bojuje so svojimi problémami a každý sa s tým vyrovnáva inak. Ideme sem! Hej! Nebol tam? Nie. Dobre, ja to podržím odtiaľ, to chodte, urobte vstup. Tu sú dvere otvorené. OK, guys, a to tým. Držíš, OK, hej? Držím! Veľa tínedžerov vidí akčné filmy alebo hrá akčné hry, kde proste je zabíjanie na dennom poriadku, ale je to iné. Je to úplne iný svet, v tom momente to nie je žiaden pocit. Pretože tam na pocity moc času nie je, tam človek musí konať. Haji Mohamad? Nevadí, preveríme, hej, sa všetko všetkých. Začneme exikovať? Hej! Vtedy človek nerozmýšľa, vtedy najlepšie mať čistú hlavu a nechať to proste plynúť, ten tréning a mať to sústredenie iba na tú danú operáciu a mať ten rozhodovací proces vyšpičkovaný proste na 100%. Keď idem prvý do miestnosti, tak ja musím byť ten rýchlejší, ktorý dostane toho protivníka, nemôže mu dať žiadnu šancu. A vlastne s tým tam idete, že keď ja nevystrelím, tak vystrelí on. A tým pádom si to ja odnesiem, alebo ten kolega, čo ide za mňou. A keď treba vystreliť, tak vystrelíte. Lebo viete, že ak nevystrelíte, tak vy si to môžete potom odskákať buď zranením, alebo sa vrátite v cinovej truhle. Nepredstaviteľné pre absolútnu väčšinu z nás. Toto nie je príprava niekde vo výcvikovom priestore. Tu ste v jeden moment živí a pri najmenšej nepozornosti v stotine sekundy môže byť všetko inak. Aj preto to môžu zvládnuť len tí najlepší. Aj ich však dokážu výrazne zasiahnuť skutočnosti, ktoré zistia počas nasadenia v Afganistane. Keď je vysoká negramotnosť, tak je to obyvateľstvo veľmi jednoducho manipulateľné. A ja som pochopil, že stačí spôsobiť jednu generáciu, kde tá negramotnosť rapidne klesá a nastanú tam veľké problémy s tým, že dokážeme manipulovať ľudí. Ak by sme sa rozprávali o Koráne, je veľmi jednoduché mať Korán niekde na poličke, ktorému nerozumiem a neviem si ho prečítať. A potom už to je iba o tom, čo vám niekto povie, čo v tom Koráne je. A vy mu veríte, pretože neviete tú pravdu. Ak sme zhrození, že naši vojaci tam nastavujú svoje životy, treba povedať, že tam nastavuje život každý.
že tam nastavujú život aj opoziční bojovníci, ale predovšetkým domáce obyvateľstvo. Prípad Afganistanu je prípad, kedy sa Slovensko zapája do veľkého zápasu o hodnoty, na ktorých stojí Európa, na ktorých stojí Amerika, atlantická civilizácia. A ja si osobne myslím, že je veľmi dobré, že naši vojaci sú tam. Život nie je kategória spravodlivosti. Neberia sa vždy má dať a dal. A to k tomu už aj patrí. Bežný človek na to pozerá len cez naozaj tie veci, ktoré sú tak vyhrotené, ako je tragédia, ako je konkrétny príbeh. Sme od toho strašne ďaleko. Security element for these guys here. We need to start rounding up PRC. Pri jednej nočnej operácii sme sa kontaktovali s civilným obyvateľstvom, ktoré viezlo v 8. aute zraneného učiteľa. Bol to učiteľ provládny. Bol to učiteľ, ktorého povstalci obviňovali z toho, že navádza mládež a učí a nejakým spôsobom zlepšuje tu ich gramotnosť, čo je pre nich nepripustné, je to pre nich, gramotnosť je pre nich protivník. It's gonna depend on the medics, okay? Dobre, už smúva, ale nie nekáže. Už smúva, TKO a rýchlejšie trochu, aby sme to načo si dostali, lebo on trváca dovnútra. Potrebujem, aby si to niekomu zodpovednému dal podržať, niekomu zodpovednému, aby to nevyťahol. Jebu to, daj on je medic. Okay. Hold it. Vím se. Tlačili na neho teda niekoľko mesiacov z tých informácií, čo sme sa dozvedeli, aby s tým prestal. On s tým neprestal, pretože bol presvedčený, že gramotnosť je dôležitá vec. Tento učiteľ bol postrelený. Jeho rodina ho viezla do nemocnice. Pri tej nočnej operácii sme ich stretli a naši medici sa mu snažili zachrániť život. Hey, he needs to speak with us. He needs to speak with us. Celá myšlienka toho celého je, že Talibán alebo iné bunky a povstalecké skupiny považujú učiteľov a vzdelanie za protivníka. A pre nás je to spojenec, pretože gramotnosť v tejto krajine je veľmi dôležitá kvôli tomu, aby ľudia si uvedomili, že nie je vojna alebo konflikty násilného typu sú riešením ich domácich problémov. Zasiahli ho tak, že mal priestrel, vzniklo vnútorné krvácanie, ktoré sa nedalo nejak riešiť v tých podmienkách, v ktorých sme boli. The table because otherwise we are risking then in 20 minutes we will lose him. Okay. He has an internal bleeding. Pristanie vrtuľníku, ktorý by ho mohol odviesť do nemocnice v tej dobe a v tej lokalite bol nemožný, takže sme museli po pozemnej ceste sa dostať čo najrychlejšie do nemocnice. Hey Bob. Hey, what's up? Well, I know you're busy, but hey, I need to know if you want to move him and how fast you want to move him so we can start prepping our guys to move. We can leave in 10 minutes. Explain him that he will be loaded to the PRC truck and he will go with us to the hospital. Kde bol postrelený? Zozadu je do kopnice. Tam a vyzerá, že jeden strel a druhý bol výstrel, vieš? Myslím si, že je málo obyvateľov, ktorí si dokážu predstaviť žiť v nekonečnom strachu o to, že keď máte iný názor, tak sa môžu vám uniesť deti, môžu vám uniesť manželku, môžu vás zabiť len preto, že nesúhlasíte s určitými názormi.
Má dve diery vzadu, vieš, ale asi jedna, čo vošla, druhá vyšla. Potrebujem niekoho, aby tu neostal po nás žiaden bordel. Bobo. Na, Saborka, Saborka. Poďte, lepo. Poďte, lepo. Pracovali na ňom dva medici, snažili sa zachrániť jeho život, ale nepodarilo sa to, pri prevoze umrel. Keď príde obyvateľstvo afgánskeho vzdelaného človeka, ktorý ďalej učí tú miestnu populáciu alebo sa snaží pomôcť tej gramotnosti, je to veľká strata, je to výhra Talibanu určite v určitom smere. Aj napriek týmto skúsenostiam a traumám Slováci na tomto fronte ostávajú a zodpovedne si plnia zverené úlohy. Majú na to vlastné dôvody. My túto robotu nerobíme preto, aby sme boli na titulných stránkach niekde nejakých bulvárnych časopisov, alebo aby sa o nás stále hovorilo, alebo keď sa vrátime z misie, aby nás nosili na rukách a strieľali konflety, alebo proste nejak oslavovali vôbec nie. Každý je profík a každý to robí, pretože je to jeho práca. Nečakáme za to žiadne vavriny, je to proste to, čo je naša povinnosť. Od prvej rotácie síl pre špeciálne operácie vycvičili vo zverených provinciách takmer 200 príslušníkov špeciálnych policajných jednotiek. Spolu s nimi zneškodnili tony nelegálnych zbraní, munície, výbušnín a súčasti na výrobu nástražných výbušných systémov. A domáci sú im naozaj vďační. Actually, in my idea, if they leave Afghanistan, like the NATO's, the coalition forces, or the other country soldiers, it's gonna be the same, or might be bad and bad day by day, because the last like 10 years before, everybody watch and see the Taliban's durations, everything. So they're gonna continue with that. S pomocou Slovákov sú tak miestne zložky o mnoho bližšie k svojmu cieľu. Spravovať si krajinu vlastnými silami. Na začiatku tam bolo 20 ľudí, keď sme odchádzali, tak tam bolo, tak už to bolo vlastne na 100% plné. Boli vycvičení, boli schopní sami sa postarať o tú svoju provinciu, sami si tam zjednať nejakú nápravu, nejaký poriadok. No to je také, keď vám to povie priamo ten Afganec, že áno, že tvoj chalani tu urobili dobrú robotu, tak vás to teší. Nemôžete povedať, že nie. Every NATO soldiers, like Slovakians, like Romanians, like Americans, they're gonna help us, because if they didn't help us, they didn't support us, we cannot do anything, because our governor doesn't have nothing to do. Členstvo v Severoatlantickej aliancii je však aj o povinnostiach. To všetci dobre vieme. Aj toto je určite významný prínos malého Slovenska. Má to zmysel tá robota a ľudia to nevidia. Možno tie niektoré dôvody, ktoré tam sú pre ľudí vzdialené, pretože žijú vo svojom komforte, žijú doma. Večer si sadnú pred televízor, pozrú si nejakú show, ktorá ide, nejakú reality show v televízii, zabavia sa na tom, ale neuvedomujú si, že sú ľudia, ktorí sú v zahraničí a ktorí proste pracujú pre tých ostatných nejakým spôsobom, aby bol bezpečnejšie u nás, aby si mohli ďalej sledovať ten svoj seriál alebo robiť to, čo robia radi. Môžem povedať, že určite to malo zmysel tam byť, tam pôsobiť a podstupovať to riziko, ktorému sme boli vystavení. V tejto chvíli sa ale znovu nedá neopýtať. Po 6 mesiacoch vo vojne sa vracia domov ten istý človek alebo niekto úplne iný. Afganistan ma určite zmenil. Myslím, že aj po fyzickej stránke, bo nechal som tam 10 kg, ale aj po mentálnej stránke, že si človek váži možno, že viac také tie bežné veci, ktoré má. Ako 5. pluk sme ukázali, že dokážeme v tomto priestore operovať. Dokážeme plánovať a vykonávať ofenzívne operácie.
To znamená, zarodili sme sa do rodiny špeciálnych síl sveta. Bohužiaľ, po našom odchode 2 týždne, ako sme opustili krajinu, bol na ten kemp, kde sme pôsobili, na jednom dvore s Afgáncami bol útok na branu. A samovražebný útočník sa odpalil v aute a ďalší 6 útočníci vošli do kempu a snažili sa zabiť čo najviac policajtov. Zomreli tam ľudia, ktorých sme cvičili, ktorých som poznal a s ktorými som žil 6 mesiacov. A určite je to rana. Ale sú to odhodlaní ľudia a myslím si, že tú situáciu zvládli a zvládajú ďalej. A ďalšia obrovská rana pre všetkých zúčastnených a prakticky pre celú krajinu prišla na Vianoce roku 2013. Konvoj, v ktorom svoje úlohy plnili aj členovia 5. pluku špeciálneho určenia zo Žiliny, sa stal v Kábule terčom samovražedného útoku. Boli v ňom aj Edmund a Patrik. Odišli z rodného Slovenska bojovať za vec, o ktorej boli presvedčení, že je potrebná. Vedeli, že je to smrteľne nebezpečné a napriek tomu šli. Svoj život položili vo chvíli, keď pomáhali a ten, čo im ho vzal, sa im bál, čo je len pozrieť do očí. Edmund a Patrik, ale majú nasledovníkov, ktorí nezabúdajú. Je to preto, že s tým kolektívom chcem byť, že som ten kolektív vybral a nikto mi nedá taký plat, aby som toto išiel robiť. Nikto mi nezaplatí to, že by som sa mohol sa pozerať na to, ako vedľa mňa môj kamarát alebo môj spolubojovník je v ťažkej situácii alebo ťažko zranený alebo nedá Bože zomiera. To sa nedá zaplatiť.